Čaute, vítajte zo záhrobia YouTube kanálu Lepšie bokom ako krokom. Dlhšie sme sa nevideli, je to v podstate od začiatku sezóny tentoročnej, čo vlastne začala niekedy v marci cca, kde bolo vlastne posledné video o závodiaku. Čau Mačka. Odtedy máme október teraz, koniec októbra, koniec sezóny. Čo dneska si povieme vlastne, že čo sa v tejto sezóne udialo. Ako ste mohli vidieť, otvorila sa kapota na čelné okno. Pre mňa šok, pre takého Patrika napríklad to vôbec není šok, pretože jemu sa to stalo už veľakrát. Pre mňa to šok bol, zlakol som sa, akože nehovorím, že nie. Zlakol som sa dosť. Nuž, čo už, dali sme dole kapotu, jasnačka, že zrušil som aj výfuk. Sezóna 2025, môžem povedať, že sa niesla v otvárania kaputy a strácanie výfuku. Ja nehovorím, že som nejaký krasopisný zvárač alebo čo, akože chcelo by to trošku zlepšiť to zváranie, nehovorím, že nie. Nuž, ale čo už, zváry povolili, bohužiaľ, čiže kapota sa vyhodila dopreč a vlastne potom už v Trebaticách mi Robo Pastor donesol lamino. Takže máme konečne prvý laminátový diel. Ja by som chcel akože tých dielov veľa viacej, ale akože poviem vám, že není to zrovna najlacnejšie, je to dosť drahé. Aj kaputa nebola lacná. Dvere by som chcel lamino, tie sú tiež dosť drahé. Uvidíme, možno, že keby sa mi podarí zohnať lacnejšie, tak by som si kúpil. Čiže teda v Trenčine, potom v tých Trebaticách, tam ešte som jazdil bez kaputy, lebo som to nestihol spraviť, nestihol som tam dať klipsy a takéto. Takže sa vetralo, jak sa povie, motor. No a v poslednom kole, už keď už bolo dojazdené, tak ma úplne chalani vyhypovali. Úplné bomby. Že proste mal som strašne veľké publikum tam, čo si chceli pozrieť moju jazdu, povedali: na tej zákrute daj jedna ručnú. Tak som tak spravil. Môžete sa na to pozrieť. Videli ste, že som myslel, že cez tých neviem koľko otáčok som už mal, že tam pružiny z ventilov vyletia, ale nestalo sa, motor išiel ďalej normálne, ale akože, no a tam som vlastne zrušil zadok, zase znova, ale vlastne to sme ešte nehovorili, no čiže to nič. Tam som vlastne zrušil zadný nárazník a výfuk, zas a znova výfuk. No tak išiel domov, spravil som nový výfuk, išli sme na európsky šampionát do Čiech, do Čínca na Steel Ring, za čo veľmi pekne ďakujem vlastne tej organizácii, že vlastne teda dostal som možnosť ísť na tie preteky, aj keď som teda nemal šancu, ako ja som to vedel, že tam nemám šancu, hlavne v mojej kategórii, v jednotke, akože to tam išlo pomaly to najlepšie. Tak som strašne rád, že teda mi dali možnosť si tam zajazdiť na takýchto vrcholových pretekoch, by som to nazval, lebo boli to vrcholové preteky. Dokonca sa to dalo sledovať aj live na livestreame na YouTube. Teraz taká malinká poznámka, som strašne zvedavý, že keď tak fúka, že či ma bude dobre počuť, keď tu mám ten mikrofón externý. To je len taká technická vsúka. A ešte ďalšia technická vsúka je, že ako vidíte, nové mikiny trička, kebyže chcete, alebo čiapky na Instagramovom profile, buď na mojom súkromnom, alebo na Lepšie bokom ako krokom,
sa dá takéto tričko objednať. Ja si myslím, že alebo mikina, alebo čapica zimná, teraz ide zima. Myslím si, že celkom pekné. Ďakujem dodávateľom za takú krásnu mikinu, za také krásne logo, nové, ktoré už vlastne, ktorým jazdím už 2 roky, ale podklad som ešte nemal. No čiže na tej Európe, tam, čo sa stalo? No, čo sa stalo? Prvá tréningová jazda. Nech sa páči, môžete sa na to kúknúť. Tak ste videli, zase kaputa sa otvorila, ale je to lamino, čiže naozaj musím povedať, že naozaj kvalitná práca, že není to žiadna proste lacná práca, že vlastne tá kaputa sa furt ohýbala, vracala naspäť, ohýbala, vracala naspäť. Ja už som potom nešiel samozrejme plyn, lebo nechcel som, aby sa mi zlomila tá kaputa, som sa toho obával, nevedel som, čo to spraví vlastne. No a nespravilo to vôbec nič, trošku ohlo uchyty, ale ináč, čo sa týka kaputy, vôbec žiaden náznak, že by sa proste otvárala tá kaputa, čiže ja som naozaj veľmi spokojný, že je fakt, že kvalitná robota, odroba. No tak už som si ich upevnil, tie klipsne samozrejme. No a jazdili sme, ale už tie posledné jazdy v nedelu už boli strašné. Tie jazdy boli proste, to auto malo väčšiu spotrebu vody než benzínu alebo oleja. To je čo povedať, že teda Honda. A samozrejme dostáva furt náklady to auto, takže je pochopiteľné, že si to spapá olej. A väčšiu spotrebu vody chladiacej, no teda potom už len čisté vody, to už je jedno, tak väčšiu spotrebu vody to malo než teda toho benzínu, no. Ale dobre, dojazdili sme, povedal som si, že posledné kolo už v nedeľu nepôjdem, išiel som, kde mi to za jazdy vyplo, ale to myslím, že jak Paťo hovoril, že to nebude kvôli tomu motoru, lebo potom motor normálne naštartoval. Čiže po Európe som chcel, že vyťahnem motor, že ho spravím, ale potom som si to zhodnotil, že už kašľa na to, že dojazdím tú sezónu, že už potom tam už zase nebolo nejako extra veľa pretekov, tuším 2 preteky. Jedna bol Slovakia Ring, tam sme boli s Peugeotom, tú 307, čo sme tu mali v poslednom videu, alebo predposlednom, neviem teraz presne, predposledné sa mi zdá. Tak tú 307 som išiel do S1 do sérii, no a bol som na 3. mieste. Celý čas som si myslel, že som druhý a už keď sa dojazdil, tak som bol 3. Nevadí, pre mňa je podstatné, že aspoň jeden pohár mám doma za túto sezónu, aj to nie so závoďakom, ale Peugeotom. Čo vám poviem, no, takže to som zajazdil na Peugeote, potom som, že skúsim ešte tú Hondu spraviť, ten motor. Potom som sa na to vykašľal, hovorím, ako už posledné preteky v dlhej, ktoré boli v septembri, reku odjazdím a bol som jazdiť. Dymelo to jak lokomotíva. Hneď vlastne došlo tam dosť veľa ľudí sa na mňa pozrieť, za čo vám veľmi pekne ďakujem, že teda došli ste ma podtvoriť, došli ste sa pozrieť. No a hneď prvý tréning, čo sa stalo, odišiel rozdeľovač. Nešlo znova štartovať. Už predtým, keď sme s otcom tuto nakladali auto, tak to nechcel naštartovať, ale vyčistil som sviečky, boli zahádané od benzínu, tak som si myslel, že to bude teda ten problém, že tuto furt len kúsok posúvam to auto. No, odišiel rozdeľovač, čiže ďakujem Patrikovi zás a znova, že teda mi pošťal rozdeľovač, aby sme mohli odjazdiť si preteky, lebo ježišmaria, to by bol prúser, kebyže mám tam také publikum a dojazdil som. Ale bohužiaľ aj to patrí k motoršportu. Ale už tam bol problém ten, že už gumy už nestíhali. Akože ja som sa snažil tie preteky odjazdiť ešte dokonca, no mi to zajazdí druhú jazdu, alebo áno, druhú po tréningu, mi to vyvrelo. Normálne mi to zajazdí proste vyvrelo, teplota bola normálne 90 stupňov, normálne mi to vyvrelo a všetku vodu na čelné okno. A neviem, či viete, ale ja mám vlastne spúšťanie toho jedného stierača pod spolujazdcovou stranou. No a teraz si predstavte, že ste zapútaní v tých pásoch, tej sedačke ste priklincovaní a teraz dočiahnete za jazdy ešte na vypínač. To bola sranda, ale zvládol som to a teda zapol som stierač a mohol som dojazdiť. No a to tretie kolo už bolo také,
už ani ten vtek nechcel, ako ja som mu dával tomu autu bomby. A posledné kolo, tú jazdu, keby niekto natočí, tak normálne by som bol ochotný za to zaplatiť, lebo tú jazdu som išiel krásne, každú zákrutu bokom. Ja viem, že v slalome to, že idem bokom, proste nič neznamená, lebo tam ide o čas, že teda, ale mne už to mohlo byť jedno, už aj tak mi nešlo o nič vlastne, tak prečo si neužiť tú jazdu a neukázať vlastne dôvod, prečo je na aute napísané lepšie bokom ako krokom. No. Takže aby ste aj vychápali, prečo ja chodím bokom, lebo lepšie bokom ako krokom. Čiže tak, to by bolo asi z úvodu. Ideme si teraz pozrieť auto, či sa tam niečo zmenilo alebo ne a potom si povieme, že čo bude nasledovať v budúcej sezóne 2026. No, čiže na závoďaku, čo je nové? Je teda nová tá laminátová kapota, ktorú sme dali aj do farby. Ešte na steeleringu vlastne nebola v Čechách, na Európe, lebo to som už nestihol nastrejkať. Ani som nechcel, lebo som sa trošku toho obával a nestihol som hlavne. Lebo však teda musíme riešiť blbosti a potom sme nestihli ani poriadne výfuk dobre spraviť, ale tak vydržal, takže bol dobre spravený, len teda Patrik mal nejaké pripomienky, že není. No, dal som vlastne polebe ešte, toto je vlastne ono. Tuto sme boli v Čechách, však to ste mohli vidieť. Nový nárazník máme zadný, to znamená, že na zadnom nárazníku vlastne už není v strede výfuk, ale bol na kraji. Ale to ste možno, že si všimli. Vnútri vidíte ešte gumy naložené, lebo však teda na čo ich budem vykladať, keď zatiaľ nejdem robiť nič tuto vzadu. Takže vnútri som na Európu som dal sedačku dole. Potom som ju vlastne nahodil naspäť na dlhu, lebo teda vozil som tam. No a tuto asi toho nič takého nepribudlo, nič moc. Asi aj, že nie, že nič moc, ale proste nič. Jediné, čo som si akorát takže upravil tú ručnú, že som si dal preč tie zuby z toho a spravil som si to ako hydru. Takže. A ešte vlastne, neviem, či ste videli, strechu. Strecha je v týchto krásnych slovenských farbách a trošku som sa toho obával, ale podarilo sa. Vidíte tieto okna, to tiež na budúcu sezónu budem dávať už nové, lebo už sú teda doškrábané. Už nebudem dávať s tým okienkom, lebo stejne, keď idem na pretekoch, že na štart alebo do cieľa, aj tak mám otvorené dvere, čiže je to podľa mňa úplne zbytočné. Radšej spravím nové sklo a bude krásne prehľadné, no hej. A bude to lepšie, ja si myslím. Že mohli ste vidieť, že na tom závode ako sa moc toho akože nezmenilo od posledného videa. Od vlastne toho, kde pripravil nejaký poleb a také vlosti. Čo sa týka budúcej sezóny. Budúcu sezónu, ja som mal natočenú v predtým videu, ja som hovoril, že čakajte zmenu. Tú zmenu som mal v tom, že som si strašne začal ísť také zahraničné videá Hondy a našiel som jedného a strašne sa mi zapáčilo. Motor vzadu. Nechcel som to zmieňovať, ale môžete mi aj vydať svoj názor. Strašne som proste chcel spraviť, že dať to Dčko, dať dozadu, zadný pohon. Boli ľudia, čo mi držia palce, furt, aj keď teda zatiaľ z toho zišlo. A sú ľudia, čo ma od toho odhovárali, lenže ja som taký, že keď si niečo dám do hlavy, tak sa nepustím toho. Chcel by som to spraviť. Nebude to na závodiaku. Keby sa mi podarí zohnať nejakú kasňu, tak by som to spravil. Lebo bol by to podľa môjho názoru veľmi dobrý projekt. Akože teraz ma jeden presvedčal na tej dlhej, že aby som to proste nerobil, že oľutujem to, že to auto proste pôjde rovno, že ja začnem s tým chodiť iba na dragy alebo na také šprinty, že už slalom už nebudem jazdiť potom s tým, lebo že to bude nedotáčavé, alebo teda, že nebude to vôbec zatáčať, že nebude to dobré, lebo všetká váha bude vzadu, vpredu nebude váha. A potom som si tak povedal, že vlastne
že či teda ísť do toho, dal som si plusy, minusy, dal som si, že aký je mesiac, že teda tá sezóna fakt začína v tom marci, apríli, neviem, ešte nemáme rozpis na budúcu sezónu, to až po novom roku. A že teda, že či ísť do toho. Ja som to nikdy nechcel zverejňovať, že vlastne, že teda, že čo chcem, aký projekt, niekomu som to povedal. Aj sme sa dokonca s Patrikom stavili o 100 €, no vyhral si, bohužiaľ, ale radšej prehrám a budem odjazdím sezónu, radšej investujem do iných vecí. Však to si ešte povieme, jak začať projekt a náhodou sa to nevydarí. Radšej si zohnám druhú kasňu a tam spravím ten motor vzadu. Akože to, že to teraz nespravím, neznamená, že do toho nechcem ísť, ja do toho chcem ísť, len jednoducho chcem mať tak, že jazdiť a tam mať na zdvihaku auto a robiť si ho pomaličky. A potom to dečko tam už ľahko dáme s elektrikou komplet celé, aj s palivom a tak. Čiže určite by som to chcel. No a čo sa bude diať vlastne? Tým, že ten motor už sa prehrieval, už je tam asi tesnené pod hlavu, než asi, ale určite. Tak vlastne som sa rozhodol, že teraz, vlastne ak toto video sa dotočí, tak sa motor vyťahne, motor pôjde na wellness, pôjde sa celý rozobrať, dá sa hlava dole, Váňa krúžky sa prekrúžkuje, lebo však teda žere to olej, dám spraviť hlavu, vlastne komplet, zabrúsiť ventily, vymeniť cemeringy a tak ďalej, všetko sa spraví na kompletná hlava, lebo sa ide ten motor turbiť. Cez zimu to sa plánovalo teda aj teda dozadu ten motor, tak bude sa ten motor turbiť. Nepôjde tam nejaké extra veľké nafúknutie, lebo však teda predsa len je to sériové dečko, takže nechcem, aby mi vydržali jedny preteky alebo jedny bomby, takže dá sa tam, nafúkne sa na nejakých 0,9 baru a odladí sa teda, alebo naladí. Tak mapa tam už je aj túto sezónu, už to strieľalo, aj keď ku koncu už to tak nestrieľalo, lebo už ten motor už bol úplne kaput. Takže plánuje sa tam dávať elektrické servočerpadlo, lebo tak mechanické predsa len váha je váha, aj keď neviem, či nejako to tomu pomôže, alebo nie, ale teda ide sa tam dávať to elektrické servo. Uvidíme, že či chladič dostane ten, čo je teraz, alebo sa bude dávať väčší chladič. Plánujem aj nárazník dávať nejaký druhý. Nasávanie už bude asi inde, keďže tam bude tá turbína. Takže to sa bude musieť, keď sa bude vyťahnutý motor, tak asi už rovno streknem aj motorový priestor, aby to teda bolo v takej farbe, že aby to nebolo, lebo však ako keby to mám strekať len kvôli tomu, teda všetko dávať dole, že teda len aby som to nastrekal, tak sa to neoplatí, ale keď už bude motor vonku, tak už sa to oplatí. No a vlastne prevodovka tá je spravená, tam dal Patrik 4.4 prevod, tá je na komplet spravená, hotová. Prevodovka radila pekné, všetko, bol to cítiť. A musí sa tam dať ešte aj silnejšia spojka, nakoľko tam bola taká normálna sériová, a tým, že tam bude turbína, tak Paťo mi poradil, že teda mám tam dať, že jakú spojku tam mám dať, aj prítlačak a zotrvačník bude odľahčený, to mi bude robiť kamarát, čo on je za kopcem, v zahraničí, tak to mi bude robiť on, ten odľahčený, takže bude to super, aj tá spojka nová, keď tam bude, a turbína, bude odladené, konečne to už poriadne pôjde. Čo bude treba ešte? To auto, ja som si strašne všimol, že ja keď som bol na tom Peugeote, na pretekoch, tak som si úplne užil ten Slovakia Ring. A keď som jazdil na závoďáku, tak som si nevedel tak užiť tie preteky. A to hovoril aj chalani, že niekde bude problém a asi je to auto podľa mňa je strašne rozladené. Akože je pravda, že menili sa tam tlmiče a takto. A určite by trebalo spraviť aj geometriu na 100% a takéto. Čiže budeme musieť poladiť trošku to auto, nech už som sa s ním tak zoznámil ako tak, len teda treba ho poladiť a treba tam povymieňať teda aj také, že čapy riadenia a takéto. A potom to dá na geometriu. Určite rozperu tam bude treba dať ešte, lebo nech je to auto tušie. Chcel by som tam dávať aj stabilizačné tyčky, že na to treba aj ramena, stabilizátor, čiže uvidíme, že čo sa podarí, zohnať nejaký použitý diel.
tie ramená a takéto, lebo však teda to netreba na čo nové zbytočné. No a to by bolo asi z tohto videa všetko. Ja si to určite bude tam treba dať rozperu. Potom ďalej určite by som tam chcel dať aj, že stabilizačné tyčky a stabilizátor, nakoľko určite by to tomu pomohlo. K tej geometrii samozrejme, ešte teda predtým. Čiže bude treba kúpiť ramena vlastne s dierami na stabilizátor, na stabilizačné tyčky. Stabilizátor treba zohnať voľaké používané, to netreba akože nové zbytočné. No a uvidíme, že či sa to auto, či už bude tuhšie, akože určite bude tuhšie a určite bude lepšie nadstavené to auto, než bolo teraz, lebo teraz bolo úplne že rozladené. Dobre, čiže to bude z tohto videa všetko. Som rád teda, že som vám mohol povedať, že čo ma čaká cez zimu, aký projekt som plánoval a uvidíme sa pri ďalšom videu, ktoré bude už cez zimu. Čaute.